Krásny deň, vítejte pri dnešnom mini vlogu. Chcem vám ukázať 3 receptíky, ktoré si môže robiť úplne každý doma. Sú jednoduché, veľmi rýchle, asi preto má tento vlog iba pár minút. Sú to fakt easy recepty, robila som si počas toho, ako som bežne pracovala. Som odmalovaná, mám mokré vlasy, nie som dead girl, ale zľaknite sa, keď sa mi zmení oblečenie a zrazu budem namalovaná, pretože natáčala som to proste včera. Za to zmena výzoru náhodná. Takže poďte na to. Tak, ideme robiť chia pudding. Potrebujete poháre. Zoberete chia. 3 lyžičky potrebujeme. 1, 2 a 3. No. Teraz si zoberieme kokosové mlieko. To je z Lidla. Vlastne všetko, čo sem dám, je asi z Lidla. 1, 2, 3. 100 ml sladidlo. Toto je zatiaľ všetko. Zabralo to asi 5 minút, takže sa nikto nemôže vyhovárať, že nemá čas. Dala som to ešte do chladničky. Tak, ráno to bude ready. No a ešte jedna pripomienka. Ak to vidíte, tak sa napite. Pretože ja som dneska určite nevypila 2 litre vody. Poďme si to pripomínať. Dobré ránko. Už tu máme pudinček. Ideme ho ozdobiť a máme hotovo. Malinký. Šup, šup, šup. A máte hrozne, hrozne jednoduché. Mňam. Ešte teraz, keď začína byť teplo, tak to je také osviežujúce, chladné. Napríklad v zime mi to až tak nechutí, ale teraz, keď je teplo, úplná ideálka. Ideme na ďalší recept. Tento je tak jednoduchý, že som to ani netočila. Cister iba z nálevu oplachneš, dáš na papier, pridáš korenie na americké zemiaky a pečieš hotovo. Keby ale chceš vidieť, tak čo skoro nájdeš na mojom Insta, takže si potom môžeš mrknúť. Je to úžasný snack napríklad miesto chipsov. Teraz ideme na posledný recept cestoviny s omáčkou, ktorú reálne potrebuješ iba 3 suroviny. Stačí, ak zmiešaš kotič, špenát alebo inú listovú zeleninu a cesna. A môžeš ešte pridať sol. Takto vyzerá tá omáčka. Akože musíte uznať, plne mňam. Tu nás sami už varia cestovinky. Omáčku už iba pridáte do hrnca. Môžete tam dať aj parmezán, ja som nedávala, ale pridala som semienka a tu na, akože Janka, čo robíš s tou kamerou? Ja proste fakt neviem, prečo tak tým trasem, nevadí. Tak, ozdobím to ešte sezamom. Oh shit! To je tak proste, keď to otvárame jak idioti, že? Som to otvárala ja. Ale nevadí, proste posypte to niečím. No a ak sa vám zdá, že ste recept už niekde videli, tak mám ho na profile, no a takto trápne vyzerám, keď to natáčam. Tak a to máme všetko, napíšem kľudne do komentáru, čo by ste chceli vidieť na budúce. Môžete dať odber, môžete dať like a vidíme sa asi na budúce. Pa, pa!